Nebudem ju ešte budiť. Dám jej pár hodín. Mm. Zatiaľ naplánujeme rekonštrukčnú operáciu s vytvorením ileálneho pavúča. Už je dobré, už je dobré. Ale keď som prišla, tak strašne plakala. Moje dievčatko. Už som volala babke. Dobre. Je na ceste, ale kým príde, tak som sa dohodla s Dášou, že jej napíše do papierov, že má zápal horných dýchacích ciest a chvíľu si ju tu postráži. No, super, super. Vzal by si ju hore, prosím ťa. Že si to ty? Pozri sa, tento krásny. Ahoj. Neboj. On sa o ňu postará. Rebeka, čo robíš? Čo, priniesla som dceru pani Forovej a keďže nemá kde byť, tak si chvíľu necháme na pediatrii. Je chorá? Nie, ale napíšeme do papierov, že má zápal horných dýchacích ciest a hotovo. Práve teraz si povedala, že chorá nie je. Takže je to proti pravidlám. Čo sa tu stalo, kým som tu nebola? K takému hrubému porušovaniu protokolu za môjho primária tu nikdy nedochádza. Ale dochádzalo, Zuzka, dochádzalo a často. Ale poza tvoj pravidkový chrbát. No, ale čo sa urobiť musí, to sa jednoducho urobiť musí. No. Tak, prečo? Pretože je to ľudské. Okrem toho, že sme chirurgovia, sme v prvom rade ľudia. Keď naši pacienti nemajú inú možnosť, tak sme ich posledná nádej. Presne tak. Tak, tak.